Ty budeš už trojnásobný tátinok, čomu ti gratulujem. Ako sa má zatiaľ tvoj nastávajúci potomok? Potomok sa má výborne, pretože potomok je zatiaľ v tej vode. Tak a myslím si, že mu nič nechýba. Našťastie aj manželka sa má dobre, takže všetko sa, dúfam, bude dobre vyvíjať. Ty budeš teda tretíkrát táto, tak ako aj Marek. Si pripravený na to, že po takej pauze sa staneš opäť tatinom a budeš mať bábätko? No, tak či som na to pripravený, to teraz neviem povedať. Možno, že budem aj jemne zaskočený, ale predpokladám, že to nejako zvládneme.